Chcel by som vám ale trochu pomôcť, ale neurobím to, lebo ja presne viem, že kde teraz ste. A... Áno. Áno. Ja hovorím, nechcel som ti to ja povedať. Mne sa páči, Maroš, tebe, keď sa šmykne, tak vždy porádne. Ako vieš? Pri tebe som sa ešte nešmykol. No, už áno.